Čo sú pre teba top 3 vedomosti do budúcna, ktoré by si naučil svoje deti? To je veľmi ťažká téma, Andrej, toto, lebo musím povedať, že toto je jedna z tých vecí, ktorá ma najviac trápi asi na tom, čo robím, že vidím, kam to smeruje, treba s nahradzaním tej ľudskej práce a mám malého syna, dvojročného, keď bol teraz na základnej škole a má sa rozhodovať, že na akú strednú školu ísť, neviem, čo by som mu poradil, poviem ti to úplne utvorene a som z toho zúfalý, alebo teda možno nie zúfalý, ale tak, že som z toho nesvoj hodne. Z tých vecí, ktoré vidím, že ak sa potvrdia tie trendy, kam to smeruje, tak si myslím, že bude dôležité vedieť rozpoznávať nejaké vzorce, buď správania, alebo proste vedieť, nechcem to nejak dostať na rovinu klišé, že hľadať v dátach nejaké insighty, uh-huh. aj keď svojím spôsobom to asi nie je ďaleko od pravdy, ale aj v bežnom živote, že všimnúť si, že aha, tak chodím okolo niečoho a 5-krát to bolo nejaké, tak je to pravidlo, že to je také nejaké, alebo ja mám len smolu, že vždy, keď idem okolo, tak je tak. Uh-huh. Že trebárs, mnoho ľudí chodí pravidelne do práce a nikdy nevie, ako fungujú semafory, na ktorých musia stáť, hej. Uh-huh. Čiže vedieť si všímať nejaký pattern recognition bude dôležité. Myslím si, že bude veľmi dôležité vedieť si zastať hodnoty a hodnotovo sa rozmýšľať a správať. Uh-huh. Není to možno nutne nejaký hard skill, ktorý sa naučí, to skôr výchovovať nejaký soft skill, ale myslím si, že to bude veľmi dôležité. A trošku ja osobne váham o tej oblasti mäkkých zručností pre ľudí, že či komunikácia alebo spôsob prezentácie bude ako keby dôležitý, lebo veľa ľudí, ktorí rozmýšľa o tom, že aká bude úloha ľudstva potom, keď stroje preberú tie jednoduché veci po nás, tak si myslí, že nám zostanú tie kreatívne, že stroje nebudú kreatívne. Ale to nie je pravda. Akože myslím si, že keďže my vieme vysvetliť strojom, ako sme my kreatívni vo veľkých, alebo nekreatívni vo veľkých rozmedziach, tak oni budú vedieť dorovnať priemer. Možno nebudú Picasso, možno nebudú Salvador Dali, ale uh-huh. akože budú vedieť vytvoriť. Už dneska dokážu umelá inteligencia malovať obrazy, skladať hudbu a robiť veci, ktoré by si povedal, že dokážu len ľudia. Čiže ja som si neni celkom istý, či spoliehať na tú kartu, že soft skills budú ako keby nejaká bašta ľudstva. Uh-huh. Mám v tom určitú pochybnosť. Čiže asi by som... Stretol som sa s tým, že niektorí moji kolegovia hovoria, že budú radiť svojim deťom, aby boli trebárs učitelia, lebo učiteľov bude vždy treba. Aby boli trebárs opatrovatelia, lebo opatrovateľov bude vždy treba. Uh-huh. Nie som si tým 100% istý. Že keď sa zamyslím nad tým, že čo je podstata trebárs učiteľa, tak si myslím, že... sa pozrieš na Udemy, Coursera a podobné stránky, kde dneska existujú online tréningy. Myslím si, že dneska to dáva viac ľuďom ako univerzitné štúdium v niektorých odboroch, hej. Čiže nie som si celkom istý, že toto je karta, na ktorú by sa dalo dlho obsadiť. Na to nadväzujem aj taká ďalšia otázka. Ako podľa teba bude vyzerať život za 20 rokov, tak spoločensky a technologicky? Jednoduchšiu nemáš? Bohužiaľ nie. Toto je taká otázka akurát šitaná pre teba. Dobre, OK. Keď si avizoval, že sa budeme o tom rozprávať, tak som sa skúsil nad tým trochu zamyslieť. Sú veci, o ktorých som presvedčený, že budú viac menej jasné za 20 rokov. A to je to, že napríklad som skalopevne presvedčený, že do 20 rokov budeme mať prvé dieťa, ktoré sa nenarodí na Zemi. Uh-huh. Hej. Že existencia vo vesmíre bude pre nás tak znesiteľná, už len nie, že rýchlo na mesiac a späť, aby sme to prežili. A dneska malo ľudí vie, ale dneska už sa buduje mobilná sieť na mesiaci, reálne akože GSM-ko už sa buduje dneska na mesiaci, to malo ľudí vie a je to kvôli tomu, lebo keď tam prídeme, tak je jasné, že to budeme potrebovať na nejaké fungovanie, na komunikácie s tou Zemou a bolo by veľmi debilné, keby sme sa na tom mesiaci museli spoliehať na nejaké predpotopné vysielačky alebo niečo podobné, hej. Navyše, ak tam akékoľvek stroje dopravíme, tak tie budú musieť medzi sebou nejak komunikovať takisto, hej. Čiže na mesiaci dneska už sa buduje reálne, alebo teda je plán vybudovať tam v najbližších rokoch mobilnú sieť, hej. Mm. Čiže to ti naznačuje to, že keď si to extrapoluješ 20 rokov do budúcnosti, tak asi bude normálne, že niekto vo vesmíre bude nejakú dlhšiu dobu. A podľa mňa už niekto len z princípu, že bude chcieť byť prvý, alebo z toho, že reálne pôjdu na nejakú dlhú misiu a budú potrebovať, aby sa tá misia bola viacerogeneračná, uh-huh. tak proste sa budú rodiť deti aj mimo Zeme. Hej, čiže to je ako jedna vec, o ktorej som pomerne skalopevne presvedčený, hoci pre mnohých to môže znieť ako brutálne sci-fi. Uh-huh. Druhá vec, ktorú sa mi javí ako celkom pravdepodobná, alebo veľmi pravdepodobná, je, že
život sa opäť vráti do niečoho, čo by som pomenoval také, že grécke mestské štáty. Uh-huh. Že tak ako boli proste, neviem, Ateny, Sparta a tak ďalej, že to malo nejaké svoje fungovanie, malo to svojich predstaviteľov, ale malo to aj svoje pravidlá. Uh-huh. Že spôsob, akým fungovala Sparta, bola iná, ako fungovali iné mestské štáty. A myslím, že k tomuto trošku smerujeme, že ten vidiek sa postupne ako keby vyprázdňuje, hej, a ľudia sa sťahujú do tých aglomerácií. A tie aglomerácie sa začínajú trošku špecializovať. Hej, že navyše dneska, na rozdiel možno od generácie našich rodičov, ty si môžeš absolútne slobodne vybrať, kde chceš žiť. Keď si v niečom dobrý, tak si môžeš rozhodnúť, či chceš bývať v Južnej Amerike, v Severnej Amerike, v Ázii, v Afrike, v Európe, kde chceš. Hej. Myslím si, že aj my dva sme jasným príkladom toho, že keď si povieš, že OK, tak chcem to skúsiť tam, tak sa to dá. Jasné. A špeciálne, keď pochádzaš z európskeho prostredia, ktoré má teda o niečo lepšie na to predpoklady. Myslím si, že človek z Hany alebo z Mali to má o niečo ťažšie ako my v tomto ohľade. Čiže tým pádom ľudia sa budú môcť presúvať nielen za tým, že kde mi dajú viac peňazí, ale možno OK. A spôsob, akým funguje táto aglomerácia, je mi sympatická, lebo je tam veľká rozmanitosť, alebo naopak je to veľmi ako keby ucelené, hej, že je to kohezné. Je tam dostatočne veľa kultúry, alebo naopak je to ako, že dajte mi pokoj, ja si chcem na zahradke každý víkend proste okopávať. Čiže myslím si, že nastane určitá mobilita ľudí voči tým mestským štátom. Že to nebude len o tom, že ľudia sa budú sťahovať za prácou, ale budú sa sťahovať aj za princípmi. Hej? Za životným štýlom. Že mi vyhovuje trebárs žiť pri mori. Alebo naopak neznášam žiť pri mori, lebo sa bojím tsunami, hej? Uh-huh. A podobných záležitostí. Čiže toto si myslím, že takisto je jedna z tých vecí, ktoré sa určite udeje. No a potom sú veci, o ktorých som není si celkom istý, uh-huh, že kam to bude smerovať, ale tak obávam sa, že budem musieť vymyslieť niečo, čo nahradí príjem ľudí. Lebo keď zoberieme tú diskusiu o nahrádzaní ľudskej práce strojmi, tak sa hovorí, že no, ale vždy to bolo tak, že nejaká práca sa vytvorila a nejaká zanikla, takže v princípe sme prežili. Čo je pravda, ale bola to pravda do momentu, kým ako keby tie stroje nevedeli skopírovať naše mentálne funkcie. Ak to budú vedieť, tak to množstvo vecí, ktoré budú vedieť robiť podobne dobre ako my, a bez štrajkovania a bez spánku a tak ďalej, tak bude veľmi veľké. Hej? Čiže zostane skupina ľudí, možno prechodne, že tá ďalšia generácia už sa na to bude vedieť nejak adaptovať, ale nastane pomerne veľká skupina ľudí, ktorí nebudú priamo zamestnateľní alebo nebudú mať nejaké rúžové vyhliadky. Čiže budeme sa musieť k tomu nejako postaviť ako civilizácia, a zatiaľ všetky tie riešenia, ktoré boli navrhnuté, sa mi zdajú nie úplne domyslené, takže tuto mám trošku otáznik, že ako to skončí, ale myslím si, že asi tak o 20 rokov nebudeme žiť len z výplaty, keď to poviem tak veľmi jednoducho. A túto tému som aj ja veľa premyšľal a tiež som o tom písal nejaký článok, a ľudia vnímajú ten základný príjem ako niečo také abstraktné, a ja som si vlastne uvedomil, že veď základný príjem už dávno existuje. Sociálne dávky máme, podporu nezamestnanosti, a ako na svete žije veľké množstvo ľudí už zo základného príjmu už dosť dlhú dobu, že to nie je niečo, čo proste sa zajtra zobudíme a zrazu príde, ale to už tu je. To je reálna vec, ktorá, ako si povedal, že ľudia nemajú príjem iba z práce, ale aj proste z rôznych foriem nejakých benefitov. Hej, je to tak, akurát možno zakiaľ je to tá minoritná časť, že väčšina má nejakú formu príjmu, a to je buď práca alebo podnikanie, a potom je tam nejaká minoritná časť, ktorá má tento, povedzme to, že už dneska garantovaný príjem alebo nejaký garantovaný príjem, tak to tak vnímame. Ale otázka je, že keď to bude naopak, že keď väčšina ľudí bude mať ten garantovaný a len tí, ktorí ho nemajú, budú tá menšina, že ako sa na to budeme pozerať. Nie? To má nejaký vplyv aj na to, že ako budeme rozhodovať o veciach, lebo keď zostaneme pri demokracii, kde má každý rovný hlas, tak samozrejme väčšina ľudí budú tí, ktorí ten príjmať nebudú v tej situácii. Hej? Čiže ako keby, ak tí budú mať moc rozhodovať o tých, ktorí budú tí ostatní, tak to nebude fungovať. Čiže preto si myslím, že tie mestské štáty budú vznikať možno práve okolo toho, že bude komunita ľudí, ktorí nebudú žiť treba s takýmto spôsobom a budú chcieť podnikať, a budú to nejaký hub ľudí, a ktorí budú ochotní žiť. Ten celý hlas a tí ostatní budú, nebudú mať, alebo taká provokatívna otázka. Vieš si predstaviť, že by ten človek, ktorý by mal
prácu, mal jeden celý hlas, a ten, ktorý by nemal prácu a žil by z tej formy nejakej podpory, že ten by mal iba nejaký menší hlas? Myslím, že by si sa dalo zaviesť, ale asi by som sa to nechcel dožiť, lebo si myslím, že to bude veľmi ťažké spoločensky. Aj pre tých, ktorí by ten hlas nemali, aj pre tých, ktorí by ten hlas mali, lebo ja si skôr myslím, že spôsob, akým sa to urobí, je, že nebudú existovať spoločnosti, kde to bude premiešané. Skôr si myslím, že to bude profilovať, že budú existovať komunity ľudí, ktorí majú v úvodzovkách jeden hlas, ale medzi sebou všetci rovnakí v tom zmysle, že my sme všetci tí, ktorí žijú rovnakým spôsobom, treba všetci podnikáme. Potom bude skupina ľudí, ktorí my sme tí, ktorí sme ešte stále zamestnanci, to znamená stále dokážeme robiť vec, za ktorú je ochotný niekto platiť nám mzdu. A potom bude komunita ľudí, ktorí si povedia, že no, ale my teda potrebujeme nejaké základné prežitie, takže poprosíme nejaký základný príjem, že by ste nám dali. A myslím si, že sa to bude oddeľovať, lebo keď sa zamýšľam na tú dynamiku, že by to zostalo spolu, tak podľa mňa to je veľké pnutie, lebo to nie sú rovnaké počty, to nie je, že tretina, tretina, tretina. To bude asi veľmi nevybalancované. A potom otázka je, že keď tá väčšina demokraticky by to tak bola, aj keby nemala, tak by sa asi pokúsilo nejakú zbúru alebo proste nejaké zvrátenie toho systému. Že by sa s tým asi nezmierila, podľa mňa. Už v tejto dobe je niečo také, ako keby existovalo. Máš štvrte, kde je tak nákladné si kúpiť nehnuteľnosť, že si to tam bežný človek nemôže dovoliť. A tí ľudia sú sociálne separovaní vo svojej podstate, napríklad na nejakom Wall Streete alebo niekde, že je vlastne ulica, kde sú bankári, je ulica, kde sú informatici, je ulica, kde bývajú lekári alebo niečo také, že no sa to v podstate už ako keby dialo. Je to dobrý postreh, súhlasím s tebou, Andrej. Akurát si myslím, že ten zásadný rozdiel v tom, ako to dneska popisuješ a tým, o čom sa bavíme, že bude v budúcnosti, je, že ale stále nad nimi je nejaká ako keby spoločná vyššia moc. Že stále existuje nejaký politik, ktorý má právo zasahovať do života aj toho bankára, aj toho lekára, aj toho informatika. Hej. Ja si myslím, že spôsob, akým to konverguje, je, že bude tá komunita si bude sama sebe v úvodzovkách aj vládnuť, hej? Že bude mať svoju vlastnú samosprávu. A preto si myslím, že takto izolovanie by to mohlo fungovať, lenže zase to nemôže byť veľké územie, lebo vždy budeš mať nejakú rulárnu krajinu, niečo, kde musí rásť zelenina, ovocie a tak ďalej. A tam proste nebudú všetci informatici medzi tými mrkvami. Hej? Preto si myslím, že je to možné realizovať iba v nejakých izolovaných bodoch a preto hovorím o tých mestských štátoch, že mám pocit, že to je model, ktorý by mohol fungovať. Otázka je, či to nepovedie k tomu, čo aj v konečnom dôsledku Grécko malo, že tie mestské štáty potom medzi sebou budú viesť nejaké vojny, spory alebo nešváry. A to by mohlo byť potom akože kontraproduktívne, lebo jedna z tých vecí, ktoré možno sme sa poučili zo svetových vojen, je, že ako keby je pre všetkých lepšie mať nejak vyarendované, kde kto čo môže a žiť v tým, ako každú chvíľu sa snažiť posúvať tie hranice, lebo to je akcia-reakcia. To znamená, že ak dneska dokážem niekoho potlačiť, tak on bude rozmýšľať len o tom, ako sa dostať na úrovinu, aby mi to mohol natlačiť naspäť. Hej. Čiže toto je jedna z vecí, o ktorej nemám celkom jasno, že či to neskončí potom nejakým súbojom tých mestských štátov. Čiže mestský štát Bratislava, kde bývajú všetci tí bohatí, a potom nejaký iný mestský štát, kde sa robí, neviem, pestuje zelenina a budú spolu obchodovať. Hej, hej, no je to taká asi trošku naivná predstava, ale myslím si, že je oveľa kompatibilnejšie ako tá, že ľudia, ktorí budú žiť len z nejakých úvodzovkách sociálnych dávok alebo garantovaného príjmu, budú v miery a v absolútnej symbióze koexistovať s niekým, kto má násobne viac ako oni a ten bude akceptovať, že títo ľudia majú ako keby rovnakú, možno ešte väčšiu rozhodovaciu moc vďaka tomu, že ich je viac ako on. Hej. Čiže preto si myslím, že tie hybridné modely sa mi zdajú málo pravdepodobné. Veľmi dobrá odpoveď, ďakujem ti, mne sa to veľmi páči. Ešte mám takú jednu bonusovú otázku. Čo bola taká kľúčová vec, ktorá ti dala najviac kariéry? Alebo nejaký taký kľúčový moment, čo ťa najviac posunul? Keby si to teraz mohol poradiť niekomu mladému, kto sa snaží nejak v kariére postúpiť. Čo je taká kľúčová vec, čo ty vnímaš ako to najlepšie, čo si urobil? Čo ti najviac dalo? Asi by som to nevedel cucnúť do jedného bodu. Možno poviem dve alebo tri veci. Takou prvou vecou, ktorá sa mi udiala nie celkom vedome, ale som šťastný, že sa mi udiala, je, že keď som odišiel zo školy, tak som mal šťastie na práce, ktoré neboli nutne výborne platené, ale boli výborne rozvíjajúce.
Čiže tá moja platová krivka spočiatku nebola nejak veľmi strmo rastúca. Skôr by som povedal, že s ohľadom vyzerala takmer stagnujúca dneska, keď sa na to pozriem. Aha. A nebolo to úplne vedomé rozhodnutie, že by som si povedal, že OK, tak zatnem zuby a vydržím. Ale dneska to viem kontrastovať s ľuďmi, ktorí možno prijali prácu a v spoločnostiach, ktoré dobre platili, ale neumožňovali im sa rozvíjať. Proste v úvodzovkách kupovali si ich skilly, ale žiadne ďalšie v nich nerozvíjali. Alebo veľmi málo, aby som bol teda férový. Uh-huh. A to sa ukázalo ako veľmi dôležité rozhodnutie, lebo potom, po nejakom období, ja som za ten čas, povedzme nejakých prvých 5-6 rokov kariéry, nazbieral strašne veľa skúseností, uh-huh, ktoré mi boli užitočné na to, aby som si potom v úvodzovkách mohol vypýtať oveľa viac, alebo mohol robiť na oveľa zaujímavejších projektoch. Nechcem to merať tými peniazmi, ale myslím si, že je to keby na tom pekne vidieť, že som stále robil dôležitejšie a dôležitejšie projekty, ktoré boli stále lepšie a lepšie odmeňované. Hej? Uh-huh. Čiže a toto si myslím, že je dôležitý insight, že veľa ľudí, ktorí odchádza po škole a hľadá si nejakú prvú prácu, tak sú pod tým tlakom, že OK, tak ale chcem si založiť rodinu, takže mal by som mať nejakú hypotéku, na to, aby som mal mať nejakú hypotéku, mal by som mať nejaký nadpriemerný príjem, lebo ináč mi ju banka nedá. A navyše som mladý, takže okrem toho, že chcem z toho platu zaplatiť hypotéku, ešte by som si chcel akože celkom slušne obliec, ísť sa niekam pozrieť do sveta a tak ďalej. Hej? Tak, veľké tlaky. Veľké tlaky. Čiže toto si myslím, že tomuto netreba úplne podľahnúť a treba si vedieť povedať, že však to príde. To nemusí byť proste akože prvý rok, nemusím ísť na Maldivy na dovolenku. Hej? Že raz tam pôjdem, raz tam sa tam dostanem. No a k tomu pridám ten druhý kúsok. Hej? Uh-huh. Že ak to má táto mozaika fungovať, tak potom to druhé rozhodnutie je, že musí existovať ten tlak na to, že a teraz by to malo prísť, hej. Lebo potom je veľa ľudí, ktorí nastúpia do práce, ktorá ich nejakým spôsobom rozvíja, ale nemajú potom ambíciu zrazu tú krivku ohnúť a ísť do zásadne vyššieho rastu, hej. Proste, no. Že zastagnujú, hej. A nejak sa s tým uzrozumia, zmieria sa s tým, že ale veď sa mi nežije zle, veď každý rok môžeme ísť na dovolenku, nechodím otrhaný, máme čo jesť, máme nejaké auto, môžeme si ísť v princípe do kina, kedy chceme a tak ďalej. Hej, že keď sa pozrieš na priemer svetovej populácie, tak je to veľmi krásny život svojím spôsobom. Hej. Ale nemá takú tú ambíciu, že dobre, ale veď ja som kedysi si hovoril, že ja som pre niečo absolvoval to obdobie, keď som si v úvodzovkách odriekal, alebo keď som netlačil na pílu. Hej. A teraz by som mal prísť to obdobie, že no a teraz z tejto investície získam nejaký výnos. A veľa ľudí keby zahodí tú investíciu. Uh-huh. Proste povie si, že a z takých častých javov, ktoré vidím, ktorým som sa ja snažil aktívne vyhnúť, a teraz môžem aj niečím pochváliť, čo som urobil, lebo to prvé nebolo úplne vedomé, nikdy som sa nesnažil rotovať v tom istom odvetví. To je podľa mňa jedna z veľmi diskutabilných a kontroverzných vecí. Nastúpiš do nejakého odvetvia a rotuješ sa. Lebo keď sa nad tým zamyslíš, že ak si mal aj to šťastie, že si hneď prvú prácu robil pre toho najlepšieho, čo je super, hej, veľa si sa naučil. Budeš veľmi žiadaný v tých iných, lebo oni sú neni tak dobrí. Ten druhý, tretí, piatý v poradí v tom odvetví nie sú tak dobrí. Uh-huh. Ale čo ti to dá, keď pôjdeš robiť to isté, čo si robil pre prvého, pre druhého, tretieho, piatého, hej? Uh-huh. A takto si postupne vyškrkáš tie firmy a až zistíš, že si 15 rokov alebo 20 rokov robil v nejakom sektore a potom už nemáš odvahu preskočiť do ďalšieho sektoru. Uh-huh. Lebo už si to nevieš predstaviť, lebo už si tak veľa investoval a gro tvojho rezumé je, že ja som robil v tomto odvetví a som tu dobrý a poznám to do posledného šrobíku, hej? To je veľmi diskutabilná stratégia. Podľa mňa to je nezlučiteľné s tým modelom, že zainvestujem do seba a vyberiem si ten výnos. Uh-huh. Hej. Veľmi často, ak si aj v tom odvetví nemal šancu robiť s tým najlepším, OK, raz sa k tomu najlepšiemu dostaneš a potom čo? Hej. Samozrejme, môžeš povedať, že tak potom pôjdem robiť v telekomunikáciách pre Apple alebo niečo podobné a Apple niečo nové myslí. Áno, ale treba spomenúť, koľko z nás a čo všetko znamená, hej, že uh-huh. OK, si ochotný proste tu teraz položiť všetku rodinu, kamarátov a všetko a odísť do zahraničia? Veľmi málo ľudí je ochotný toto urobiť. Si ochotný ísť do krajiny, kde sa každú chvíľu strieľa v nákupných centrách? Si ochotný ísť do krajiny, kde je zdravotníctvo platené a možno nebudeš mať nárok na lekára, keď ochorieš? Hej? Čiže to je veľa vecí, ktoré si ľudia neuvedomujú a preto si myslím, že treba byť na začiatku investujúci a potom treba si povedať, že idem. Že už mám dosť know-how na to, aby som teraz zažiaril niekde. Uh-huh. A ísť aktívne potom, že zažiariť. Keď už zažiarím, tak potom
už iba zažiariť zase v inej branži, na nejakom inom mieste. No a tomu sa dostávame k tomu, čo sme už rozoberali. Si sa pýtal, že prečo sa musím zlepšovať, hej? No. Že k tomu sa dá zase postaviť spôsobom, že OK, tak som teraz na vrchole a koľko mi bude trvať, kým budem z toho kopca padať? Je to akože dožijem do dôchodku ten pád, alebo ešte niekde pred hranicou dôchodku spadnem a tým pádom budem odsúdený na to, že budem musieť mať nejakú ďalšiu vlnu, aby som prežil, hej? Uh-huh. Toto je veľmi individuálne, ale myslím si, že tým, že doba toho pracovného života sa predlžuje a predlžuje, tak bude asi ťažké len s tou jednou vlnou prežiť. Že asi človek bude musieť ochotný ísť zažiariť viackrát za život ako jedenkrát. Tak teda chce mať istotu, že to dôstojne dožije. Čiže z toho, že človek bol vlastne profesne jednodruhový, mm-hmm, tak sa plynule prechádzame do toho, že budú ľudia niekoľko multidruhový, hej, profesne multidruhový, že sa bude musieť človek za život, za jednu kariéru, mm-hmm, viackrát ako zmeniť pole pôsobnosti. Hej, toto je tiež, keď sa dáš akože zoom out a pozrieš sa na to, čo žijeme a teraz sa, akože si ochotný si to prirovnať k nejakému predchádzajúcemu modelu, tak si zober trebárs také vzdelanie v 19. storočí alebo na začiatku 20. storočia. Ty si niečo vyštudoval, povedzme do 25-ky, do 30-ky a potom si mal celý život šancu to robiť. Mm-hmm. Hej? Dneska ja som vyštudoval odvetvie, ktoré možno za 10 rokov nebude existovať, hej. A odvetvie, ktoré robím, neexistovalo pred 15 rokmi, hej. Čiže dneska sa nedá spoliehať na to, že to, čo vyštudujem, budem robiť celý život. Preto si napríklad myslím, že aj úloha univerzity bude výrazne potlačená, lebo to, že dá ti to celoživotnú ako keby vstupenku do pracovného života, už dneska nie je pravda. Na záver, keby si mal možnosť urobiť jednu vec, ktorá by ovplyvnila celý svet, čo by to bolo? No, ak by to naozaj malo ovplyvniť celý svet, asi by to muselo byť dostatočne všeobecné. Takže skúsim sa zamyslieť, že čo by výrazne pomohlo tejto civilizácii. Nemyslím si, že je to svetový mier alebo niečo podobné, ako majú misky pri svojich ďakovných rečiach, ale myslím si, že keby sme vedeli trafiť pre ľudí správnu mieru seba dôvery, takže by to tejto civilizácii výrazne pomohlo, lebo to, čo vidíme, je, že spoločnosť sa dneska rozdeľuje na veľkú množinu ľudí, ktorí si dostatočne neveria, ktorí neveria v sami seba a čo plodí veľké množstvo strachu, lebo neveria si, že môžu odísť z práce, lebo neveria, že si nájdu rovnako dobrú. Neveria, že sa môžu rozísť s partnerom, lebo si nevedia predstaviť, či zostanú sami, alebo ešte nejakého partnera budú mať. A nevedia treba odísť do zahraničia, lebo sa boja, ako to bude fungovať, či budú dostatočne dobrí, či to prežijú a tak ďalej. Je tam strašne veľa strachu. Keby títo ľudia mali ako keby rozumnú mieru seba vedomia, tak si myslím, že veľa tých vecí, ktoré dneska musíme ošetrovať ten strach nejakým spôsobom, hej, tak by pominulo. No a potom máme druhú stránku veci, že sú ľudia, ktorí majú ako keby nafúknuté ego, majú príliš vysoké sebavedomie a takých je medzi nami tiež pomerne dosť. A ten základný balans, ktorý by sa získal, že keby tá veľká skupina mala primerané sebavedomie, tak aj tie nafúknuté ega neúspejú. Lebo oni dneska fungujú na spôsobe, že zatlačia na tú skupinu a tá skupina sa necíti dostatočne silná na to, aby vrátila ten tlak späť. Hej? Čiže to má za následok to, že to vychádza tým nafúknutým egám, že psychopati a ľudia, ktorí proste sú úplní narcisi, dneska napriek tomu spoločnosti sú vysoko v manažerských alebo politických funkciách, hej? Uh-huh. Čiže myslím si, že keby sme mali naozaj zdravú mieru sebavedomia, samozrejme bolo menej tých nafúknutých ek, plus by nemali šancu sa presadiť poči tým relatívne rozumne sebavedomým ľuďom a tí rozumne sebavedomí ľudia by sa nemuseli veľa vecí obávať, takže by sme mohli napredovať rýchlejšie. Takže toto by bola asi vec, ktorá by nám výrazne pomohla, no ale samozrejme neviem ju dosiahnuť, takže. Bola to možno taká klišé otázka, ale tvoja odpoveď bola naozaj super, veľmi, veľmi sa mi páčilo dnešný rozhovor. Ja ti ďakujem za tvoj čas. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Za to, že si prišiel, ďakujem.